Máš súťaživého ducha? Zapoj sa do Alfiády. Alfiáda je vedomostno-zábavná súťaž pre všetky školy, ktorá štartuje už 4. apríla. Je potrebná rýchlosť, efektivita a šikovnosť. Zapoj sa do hry. Čím viac testov vyriešiš, s čo najvyššou úspešnosťou, tým máš vyššiu šancu vyhrať parádne ceny. Amerigo Vespucci 1496. Krištof Kolumbus 1492. Šachmat. Chceš vyhrať aj ty? Zapoj sa do Alfiády a využij svoje logické myslenie. Ceny máme pre celú republiku. Vyhrať môže každý, preto neváhaj a zapoj sa. Zapoj sa! Zapoj sa! Alfiáda! Aktuálne poradie a info nájdeš na www.alfiada.sk. Nie vždy je dôležité vyhrať, dôležité je zapojiť sa.